Aké výhody prináša členstvo v komunite SPD Slovensko? Poznáte to? Prihlásite sa na Facebook, začnete niekoho odoberať a každý deň pasívne vstrebávate jednostranné informácie, ktoré k vám prúdia zo streamu. V tom lepšom prípade máte možnosť pridať komentár, vo väčšine prípadoch však túto možnosť ani nemáte. Predstavte si však, že by ste okrem prijímania jednostranných informácií a čítania statusov mali možnosť podieľať sa na živote komunity, vytvárať obsah, komentovať, vytvárať a hlasovať v anketách, zúčastňovať sa na spoločných online meetingoch, stretávať sa v reálnom živote na rôznych miestach Slovenska, čerpať rôzne benefity vyplývajúce z členstva v komunite a množstvo iných vecí, ktoré by ste u niektorej inej autority alebo politika hľadali márne. Tu je ten kameň úrazu. V prípade významnejších politikov alebo politických strán, ktoré si zakladajú na populizme, sú prvky priamej demokracie veľmi ojedinelé. SPD Slovensko ponúka opak. Sme živá komunita a zakladáme si na spolupráci. U nás má hlas každého jedného člena rovnakú váhu. Všetci sú si rovní a neexistuje preto žiadna hierarchická štruktúra. Hierarchická štruktúra existuje iba v zmysle odbornosti a vedomostí jednotlivých členov, ktorí môžu byť zoskupení v určitých odborných skupinách alebo podskupinách so zameraním napríklad na ekonómiu, rodinu, vnútro, informatizáciu, sociálnu politiku, zdravotníctvo, školstvo a podobne. V blízkej dobe plánujeme na Telegrame vytvoriť 8 samostatných skupín, ktoré budú kopírovať jednotlivé kraje Slovenska. Ste do nich srdečne pozvaní. V závislosti od toho, z ktorého kraja pochádzate, si zvoľte tú pravú skupinu pre vás. A na čo budú tieto regionálne skupiny dobré? Členovia z týchto skupín by mohli byť prvými občianskymi kandidátmi do druhej komory slovenského parlamentu, ktorú plánujeme v budúcnosti presadiť a vytvoriť.